Dobrý deň, vítajte. Som Monika a v realitnej agentúre Rove Services sa venujem produktovému manažmentu. V tomto krátkom videonávode vám predstavím službu určenú prenajímateľom, ktorí rozmýšľajú nad tým, akou formou ponúknu svoju nehnuteľnosť na realitný trh. Služba prenajom s bonusom 100 eur od realitky je výhodná hneď pre niekoľko dôvodov. Jedným z nich je získanie záujemcov o nehnuteľnosť bez platenia provízie. Túto službu ponúkame klientom už od roku 2010 a má veľmi jednoduchý princíp spolupráce. Ak sa rozhodnete využiť službu, najprv sa zaregistrujte na našej webovej stránke. Nemusíte čakať na ukončenie zmluvy. Registráciu môžete vykonať kedykoľvek počas trvajúceho nájomného vzťahu, najlepšie však ešte predtým, ako zadáte nehnuteľnosť do súkromnej inzercie. V objednávke nám uvediete vaše základné požiadavky, vrátane opisu nehnuteľnosti a kontaktných údajov. Následne sa s vami spojíme. Dôležitým bodom objednávky je, že sa stanete našim exkluzívnym klientom. To znamená, že počas doby 15 dní necháte inzerovanie vašej nehnuteľnosti iba na nás. Ak ste už predtým uverejnili inzerát na súkromných portáloch, jednoducho ho vymažete. Potom, ako si preveríme, že ste ho stiahli, vypracujeme profesionálny inzerát s fotografiami a videoprezentáciou. Následne ho publikujeme na viac ako 170 inzertných portáloch vrátane našej strany. Sme hrdí na to, že sme minimalizovali bytovú turistiku. S nami nebudete robiť zbytočné obhliadky s neserióznymi záujemcami. Náš aj váš čas je drahý, a preto spolupracujeme iba so záujemcami, ktorí majú seriózny záujem. V prípade, že potenciálny nájomník prejaví záujem o obhliadku, registruje sa na našej stránke. V dotazníku o sebe vyplní základné údaje a keďže máme k nehnuteľnosti aj videoprezentáciu, zväčša sa nám stáva, že nájomník už príde na obhliadku rozhodnutý a nehnuteľnosť si hneď prenajme. V prípade zaneprázdnenosti vaša prítomnosť nie je nutná a obhliadku bez problémov vybavíme sami. Po vzájomnej dohode vypracujeme profesionálnu nájomnú zmluvu, ktorá spĺňa všetky právne štandardy alebo akceptujeme tú vašu. Po podpísaní nájomnej zmluvy vám vyplatíme sľúbený 100-eurový bonus. Ďakujem za váš čas. A do pozornosti dávam aj ďalšie dve služby určené prenajímateľom s názvom Prenajom Cash Management a Prenajom Max Plus. Dovidenia na budúce.